Pardon, káva. Drnu do mňa. Boban, videl som to. Pre koho je tá káva, Boban? Pre nich je tá káva. Pre koho je tá káva? Pre našich vzácnych koho? Vzácnych koho? Spoluobčanov. No vidíte, že sa viete slušne správať, Boban. Ďakujeme. Prosím. Ďakujeme. Julo, to šaleniak ušalený, to fanatický blázon. Prečo si mi zavrel muža, ha? Lebo je to kriminálny živel, Polinka. Pán, mlčte. Prepáčte, madam. My sa ešte nepoznáme. Som kapitán Václav Lisák. Nepoznáme Chrabrenkova? Dovolte mi, aby som sa ospravedlnil za prístup týchto neschopných policajtov z oddelenia. Páni už len dokončia pár formalít a hneď ich prepustíme. Žeňko, mi do rohenky. Je v poriadku? Nie, nie. Zdáš, jak sa ku mne správali? Jak? Hnusne. Ale aj ku mne, aj ku mne. Policajná brutalita v Krivom nepozná hraníc. Ale to je lož toto! Boban. Čo vám porobili? Nie. Lepšie ani to nechcem počuť. Normálne, mučili nás ako teroristov. Putá nám založili. Áno, zalepili nám takto ústa, že by sme sa zadusili. Áno, a ženu vodou topili. Topili, hej. Čo trepeš prostosti, tak by ho trochu obliali. Boban, tu sa píše niečo iné. Aj tak to bol hušták, no tak mu letel dekel. Ja neviem, čo sa mu stalo v tej hlave, jeho to začalo baviť a ja som ani nevedel zastaviť, no. Sediňatka moji, čo všetko ste si museli prežiť pri tých zvieratách? Pani Chrabrenková, môžete byť pokojná. Ja vám tu sľubujem, že policajná brutalita na tomto oddelení sa už nikdy nebude opakovať. Ďakujem.